Andrejko, jsme na otevření prodejny bot, takže se úplně nabízí. Jak máš velký botník? Kolik máš párů bot? Počítala jsi to někdy? Poviem ti pravdu, že už ani nepočítam. Áno, boty sú teda ako moja vášeň a mám ich hrozne rada. Ja ich berem ako taký šperk a ja si myslím, že tie fakt kvalitné a pekné boty sú nadčasové a vydržia naozaj botníkov do konca života. Noha nám už nerastie a ja si myslím, že niektoré naozaj nevyjdú nikdy z módy. Ale ako povedal Karl Lagerfeld, a to sa mi hrozne páčil ten výrok, vieš, keď miluješ, tak nepočítaš. Stalo se ti někdy třeba jako nějaký trapas na mole, že si ti zvrkla noha, zlomil podpatek? No, na to si pamätám akurát na Piazza de Spagna v Ríme, keď som chodila týdny módy, tak v rámci prehľadky pre Chanel. Preto poznám Karla a poznám jeho výroky, pretože ten je neskutočne s chladnou tvárou, skutočne vždy zavelí a zaperlí. Tak sa mi taky prišťastilo, teda bohužiaľ, že som jeho model predviedla tak, že som letela po tých schodoch strmo asi 3-4 metre a zastavila som až pred sukňou, pred druhou modelkou. Tak to sa mi podaril kúsok naozaj v tých vysokých podpätkoch, na ktorých dlho pamätám. A skončila som s vyvrtnutým kotníkom. A v jakých botách tě má nejraději tvůj manžel? Jako, připravíš mu třeba nějaký takový překvapení, že by si měla, já nevím, takové ty vysoké kozačky do půl stehen a jenom prádelko nebo lodičky a takhle na něj čekala? Ty ma tu skúšaš, Sašio. To ti nepoviem, to sa nechám medzi mnou a manželom, ale ja si myslím, že má rád vysoké podpätky, má rád vysoké boty a ja si myslím, že asi každý chlap rád vidí občas žensku, keď je elegantná a je za právu dámu a je celkovo žena krajšia.